Čas, kedy hospodár zberá úrodu, výsledok svojho celoročného snaženia. My sa stretávame na podujatí poďakovania za úrodu, kde spoločne a tak trochu aj symbolicky si pripomíname namáhavú prácu, ktorú sme museli vynaložiť od skorej jary až do posiaľ, aby plody zeme a našej usilovnej práce v podobe ovocia, zeleniny a hrozna sme mohli pozberať, spracovať či starostlivo uskladniť na neskoršie použitie. Poďakovanie je spojené s prezentáciou darov zeme a tiež prezentáciou šikovných rúk žiakov našej školy a materskej školy, ktoré kostol zdobia krásnymi výrobkami zhotovenými z toho, čo dala príroda. Srdečne vás všetkých pozývame na stretnutie slávnostnú svätú omšu, ktorá sa bude niesť v duchu veľkej vďaky. Texty piesní v podaní detí a hudobného doprovodu či pohľad na dievčatá prinášajúce obetné dary v krojoch len umocnia emócie tejto chvíle. Po ukončení svätej omše pozývame všetkých na pohostenie, ktoré vás bude čakať pri východe z kostola. V tomto roku slávnostnú atmosféru dotvorí alegorický sprievod. Do krásne vyzdobeného kostola prídeme so žiakmi v doprovode spevu a harmoniky našej kapely a poďakovanie začne krátkym pásmom inšpirovaný ľudovými tradíciami našej obce. Nech sa páči. Chodí richtár po dedine, rozkazuje dedom, aby išli do doliny trávu kosiť koňom. Chodí richtár po dedine, rozkazuje babám, aby išli do doliny travu hrabať krava. Nech tento dar hojný Boží na stôl sa položí, aby nám nikdy nechýbal, aby s nami býval. Keď som išiel okolo! Ďakujeme.
Thank you.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milé deti, rodičia, starí rodičia, bratia a sestry. Všetkých vás vítam v tomto chráme, do ktorého sme dnes prišli s veľkou radosťou, ako ste aj spievali, že ideme s radosťou. A o to väčšiu radosť máme, že máme tzv. Dožinkový sprievod, sa tomu niekde hovorí, sprievod, v ktorom ďakujeme za úrodu, tešíme sa z úrody, zo všetkého, čo sa urodilo aj v záhradke, aj na stromoch, všetké dobroty. A chceme, ale dnešný deň v jedným z darov patrí aj dar, ktorý dostal náš kostol, a je to dar tohto slávnostného sviatočného ducha. A začneme jeho osvetením, ja si ho potom slávnostne oblečem a začneme slávnosť. Milované deti, bratia a sestry, Pán nás odieva do svojej milosti a požehnania. Teraz ho prosíme, aby požehnal toto rúcho, ktoré sa bude používať pri liturgickej službe. Nech nám symbolizuje, že sa všetci máme stať Božími služobníkmi, ktorí uverne slúžia a každý deň neprestajne vzdávajú chválu jeho nekonečnej štedrosti. Počúvajme úryvok svätého písma, Božie slovo. Je to z listu svätého Pavla Rimanov. Bratia, pre Božie milosrdenstvo vás prosím, aby ste svoje tela prinášali ako živú, svetu, Bohu milú obetu, ako svoju duchovnú bohoslúžbu, a nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Modlíme sa. Všemohúci večný Bože, Ty si nás povolal za svoj ľud a krvou svojho Syna Ježiša Krista si uzavrel s nami novú zmluvu. Krste si nás prijal za svoje deti a živíš nás svojim slovom a Eucharistiou. Posielaš nám Ducha Svätého, aby nás vo viere poučal a pomáhal nám v našich modlitbách. V tomto duchu ťa prosíme, požehnaj toto rúcho, ktoré bude
budeme používať pri slávení svätých tajomstiev, žehnaj všetkých, čo vykonávajú túto svätú službu, aby boli spoľahlivými vysluhovateľmi tvojich tajomstiev a silou tvojho slova a príkladom svojho života viedli tvoj ľud ku spáse. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Takéto krásne rucho nám darovali pre kostol a v ňom budeme sláviť túto ďakovnú svetlomžu, ďakovať Bohu za všetky dary a dobrodenia. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Táto svätá omša je obetovaná za zomrelých rodičov Pikulíkovi a Annu. Milé deti, bratia a sestry, aby sme mohli Bohu ukázať vďačnosť a byť blízko pri ňom, je potrebné, aby sme mali čisté srdcia. A my si ho čistíme vtedy, keď poľutujeme všetko to, čo sme urobili zlé, čo nebolo správne. Preto sa teraz chvíľku stížme, zamyslíme, že čo sme také urobili, čo chceme prosiť, aby nám Nebeský Otec odpustil. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina. Preto prosím blahoslaveného najvyššieho Pána, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Užívať dary zem, na chválu tvojho mena, na udržanie na
spoločného dobra skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, ja som sadil, Apolo polieval, ale vzrast dal Boh. A tak nie je nič ani ten, čo sadil, ani ten, čo polieval, ale Boh, ktorý dáva vzrast. Ten, čo sadí a čo polieva, sú rovnakí a každý z nich dostane vlastnú odmenu podľa toho, ako pracoval. My sme Boží spolupracovníci, vy ste Božia roda a Božia stavba. Podľa miery Božej milosti, ktorú som dostal, ja som ako skúsený staviteľ položil základy, ďalej už stavia iní. Ale nech si každý dáva pozor, ako stavia. Počuli sme Božie slovo. Bože. Veľké veci urobil s nami Pán. Vtedy sa hovorilo medzi pohanmi, veľké veci urobil s nimi Pán, veľké veci urobil s nami Pán a máme z toho radosť. Veľké veci urobil s nami Pán a máme z toho radosť. Zmeň, Pane, naše priatie, ako potoky na juhu krajiny. Tí, čo sejú v slzách, s jasotom budú žať. Veľké veci urobil s nami Pán a máme z toho radosť. Keď odchádzali, idúcky plakali, a osivo niesli na siatie. No keď sa vrátia, vrátia sa s jasotom a svoje snopy prinesú. Veľké veci urobil s nami Pán a máme z toho radosť. Aleluja! Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom: Dajte si pozor a chráňte sa každého lakomstva. Lebo aj keď má človek hojnosť všetkého, jeho život nezávisí od jeho majetku. A povedal im aj toto podobenstvo. Istému boháčovi prinieslo pole bohatú úrodu. Premýšľal a povedal si, čo robiť, už nemám kde uložiť svoju úrodu. Potom si povedal, toto urobím, zrúcam sýpky, postavím si väčšie a v nich uložím všetko svoje obilie i ostatný majetok. Potom si poviem, duša, máš veľké zásoby na dlhé roky, odpočívaj, jedz, pí a veselo hoduj. Ale Boh mu povedal, blázon, ešte túto noc požiadajú tvoj život. A čo si nahromadil, či je bude? Tak je to s tým, kto si hromadí poklady, ale pred Bohom nie je bohatý. Počuli sme slovo Pánovo. Slova Evanjelia, nech zmijú naše previnenia. Milé deti, bratia a sestry, ja začínam takou otázkou, takou zaujímavou, že či poznáte, čo je to ovocie? A poznáte nejaké ovocie? Dobro znamená.
Jablko? A poznám ešte nejaké ovocie? Jahoda. Skús ruky. Jahoda. Jahoda. Hrozno. Čerešňa. Hruška. Malina. A práve hruška nie je ovocie. Čo? Hruška, toto mám napísané, patrí medzi... Skutočný spratel do čelad je rúžovitý, podobne ako šipová rúža. Taká zaujímavosť. Mám tu také múdrosti. Ale to len pre odborníkov. Ja mám pre vás deti takú otázku, že odkiaľ je to ovocie, odkiaľ ho berieme? Ja viem, aj v obchode sa dá kúpiť, ale odkiaľ je normálne? Zo záhrady. Zo záhrady? A... Zo stromu. Zo stromu? A môžeme ešte z niečo inšieho? Z kríku. Krík? A ešte niečo? Zo zeme. No také jahodky vyzerujú na zemi, keby rástli, áno. Takže ovocie máme takéto a čo myslíte, že čo tak treba urobiť, aby to ovocie bolo dobré? Čo by sme mali spraviť? Ešte tuto je ruka, dám šancu, sa prejdem. Polievať. Polievať, ešte niečo? Hnojiť. Hnojiť, to je dôležité. Vitamínky, aby mali rastliny. To sú pre nich vitamínky. Sa nestratí. Áno, mám ešte po celé, to už ešte budem uchodeť. Mám dneska nachodené. Pestovať. Pestovať. No, nejak sa starať. A čo ešte potrebujú? Hnojivo. Slnko. Slniečko. A ešte dôležitá vec, slniečko. A druhá dôležitá vec? Vodu. Tento rok nám dosť chýba voda. To sú také dôležité dobroty. A v prvom rade teda potrebuje takúto starostlivosť to ovocie. Čiže potrebuje tieto všetky dobroty, čo ste hovorili, a niekoho, kto sa o to stará. Lebo ktorí sú starší, tí už poznajú, že môžu rásť na stromoch aj sa to volá, že klánky. To môže byť také jablčko, len je veľce maličké a kyslé. A každý ten stromček, aby mal chutné a dobré ovocie, potrebuje, aby sa niekto o neho staral, o ten stromček, aby ho aj ostrihal, aby ho aj zaštepil, čiže takúto starostlivosť potrebuje. A vtedy z neho vyrastie veľmi dobré ovocie. A čo myslíte? Mám na vás takú otázku, že môže aj človek prinášať ovocie tak ako strom? To je taká záľudná otázka. Staršie mi to už mohli vedieť. Že či môže. No Miška, ja nemám na chrbte oči. Ak môže. Môže. Tak si tu niekde hačni. Nachlapať to. Hej, nachlapať. Tam ešte voľne. No, tak môže mať. To je záľada. Čože aj človek môže mať v oci. Ja, že z obchodu by bol zabrať. Áno. A ja tu mám takú poznámku, som si tu urobil, že všetko, čo vyrastie na tvojom živote, na tvojom živote môže vyrásť tvoje skutky, to, čo robíš. Že? A to, čo robíš, to vyrástlo na tvojom živote a to je nejaké ovocie tvojho života. A to, čo robíš, môže byť dobré ovocie alebo zlé ovocie. A my to voláme, že sú to dobré skutky alebo zlé skutky, že? Takže môže byť ovocie na našom živote. Takže všetko to, čo človek robí, prináša nejaké ovocie. Nejak to dozrie a niečo z toho je. Niečo sa z toho stane. A bude to dobré alebo zlé. A čo myslíte, kedy by mohlo byť to ovocie vášho života dobré?
Kedy by mohol byť to zrať? Áno. Keď robíme dobré skutky. Dobré skutky. A kedy by ešte mohol byť dobré od svojho života? Počúvame to slovo Pánové, mieme tú svetosť oddarnú a... A nehajte, čo robí. A čo by ešte toto? Mám chcú povedať, že kedy ešte robí to ovocie dobré? Dobre. Takže si to tak predstavme, že to ovocie na vašom živote môže byť dobré, ako s tými stromčekmi. Že keď sa o seba, o svoj život staráte, keď na sebe pracujete, tak môže na vašom živote na výraz dobré ovocie, dobrého života, dobrých skutkov, že to tým ľuďom okolo vás prináša radosť, že aj stretnutie s vami je pre tých ľudí chutné, lebo sa dobre pri vás cítia. Alebo môže byť to ovocie vášho života zlé, že niekomu ubližujete, že sa ľudia zle cítia vo vašej blízkosti, že sa neradi s vami stretnú, lebo sa boja, že zase niečo sa stane, niečo vyvedie. Takže ako dobrý záhradník obráva záhradu, tak sa stará o ňu, aby bolo dobré ovocie. Aj tento pracuje na sebe, na svojej povahe, na svojich túžbách, na svojom priateľstve, na svojich vzťahoch. To prekonáva seba, sa zdokonaluje, tak ten o tom je dobrý človek. Jeho život prináša dobré ovocie. Takže vidíte, deti, že aj život človeka prináša nejakú úrodu, nejaké ovocie. A bude to dobré, alebo to je zlé. Určite na nás nevyrastú jablka alebo hrušky, že budeme chodiť ako lesná vila, my zvolali kvetinky budú rásť. To som to videl rozprávať, také kvetinky je tam rastli. Tak určite nebudeme ako tá vila lesná, ale je to ovocie môjho života dobrých skutkov alebo zlých skutkov. A dnes sme počúvali o takom jednom ujovi, bol nazvaný boháčom, pán Ježiš hovoril príbeh, že boháč mal veľkú úrodu, ja vám to pripomeniem, už všetko, čo sme rozprávali a už vyfúčalo z hlavy. Takže bol boháč, ktorý mal veľkú úrodu, všetko sa mu urodilo, mal toho tak veľa, že si povedal, postavím si sídku. A sídka to bolo kedysi ako naša pivnica alebo špajza. Že to mali také ďalšie domčeky pri svojich domoch a tam mali uskladnenú tú svoju úrodu. No on si povedal, že toto všetko si odložím, to všetko budem mať a že aký je spokojný sa to narodilo. Urodilo. A mám na vás takú otázku. Keď hovoríme o tom ovoci života, ovoci života, čo myslíte? Bolo dobré alebo zlé? To je taká otázka. Začne Miško. To som aj zase nezabudol. Zlé, pretože to malo rozdať chudobným a... ešte tam druhý krát. A čo myslíte, a čo ešte? Bolo dobré alebo zlé to jeho ovocie života? No a kto vie z vás, že teraz sme sa teda zhodli, všetci ste povedali, že to jeho ovocie nebolo dobré, že niečo v jeho srdci nebolo v poriadku. A jak my voláme takéhoto človeka, ktorý síce má, darí sa mu, ale nechce sa s nikým podeliť? Lakomec. Lakomec? A ešte jedno slovo poznáme? Že keď myslím len na seba? Že je sebecký. Sebec, áno. Takže to sú také slova. Takže ovocie jeho života bolo takéto. Bol lakomec a sebec. A je chutné také ovocie? Ste skúšali také ovocie stretnúť sa s lakomcom a so sebcom? Nie, to je také trpké stretnutie, ako keď kúsnete do kyslého jablka. Takže vidíte, deti,
aj ovocie života môže byť dobré, chutné, alebo zlé, nepríjemné. A ja tu mám pre vás takú myšlienku, keď dnes ďakujeme za dary úrody. Keďže musíme jesť, kto je za to, že musíme jesť? Nikto? Stačí nejedia? Pozrite, deti, len vy musíte jesť, oni nemusia. Musíme sa hlásiť, že musia. Dobre, bolo to inak super, ne? Dotež domov, až hladnička je tvoja, bo mama nepotrebuje, že ma nehlásiť. Nie, je to pre teba, všetko to môže spať. Si robím žarty. Takže keď musíme my všetci jesť, tak človek patrí do kategórie konzumentov, čo konzumuje. Čiže tí, čo berú, čo potrebujú, papa. Ale aby človek bol aj producentom, to je ten, ktorý má dávať, a toto zabudol ten bohatý človek, že nemá len konzumovať, len brať, ale má sa učiť aj podeliť, a že z toho je láska, priateľstvo, keď sa podelíme. Takže máme dávať a prinášať takto duchovné ovocie. Nemáme na mysli jablka a pomaranče, to sme si už vysvetlili, že to ovocie života je troška inšie, ale je to hlavne ovocie Ducha Svätého. A toto ovocie Ducha Svätého zahŕňa v sebe lásku, radosť, pokoj, trpezlivosť, láskavosť, dobrotu, vernosť, nežnosť a sebaovládanie. Keď na tomto všetkom budete pracovať, budete ako ten dobrý záhradník, ktorý zušľachne tie stromčeky a rodia sa mu nádherné jablčka, hruška, čokoľvek. Lebo na tom pracuje. A keď aj budeme na sebe pracovať takto, tak sa nám bude na živote rodiť to dobré srdce, priateľské, plné lásky. A toto ovocie nedokážeš vyprodukovať sám od seba. A to je v poriadku, lebo Boh ti dáva svojho Svätého Ducha. A preto sme tu dnes, aby Boh nám dal svojho Svätého Ducha do našich srdc. Aby ti pomohol pri tejto práci na sebe, na zušľachtovaní svojho života. Ako rastliny nedokážu rodiť ovocie bez svetla a vody, to sme si povedali, že slnečka, voda sú dôležité, tak ani nedokážeš prinášať ovocie bez Ducha Svätého, bez Božieho slova, bez modlitby a svetla Božej lásky. A Boh túto svoju lásku vložil do celého sveta, ktorý vytvoril pre nás. Do všetko, aj do tých darov, preto je to tak krásne toto všetko, bo Boh do toho vložil svoju lásku a chce nás ňu obdarovať. Keď sa rozhodneš kráčať s Bohom, pošle svojho Ducha Svätého, aby v tebe žil a oživoval lásku. On ti pomôže modliť sa, rozumieť jeho slovu a prinášať ovocie. Vďaka Duchu Svätému prinesieš bohatú úrodu ovocia. A teraz na záver toto nášho zamyslenia a rozprávania poprosíme. Dobrý Bože, Otče náš nebeský, naplň ma prosím svetlom svojho slova a svojim Duchom Svätým. Daj mi prosím dostatok živín, aby som mohol prinášať Tvoje ovocie, ovocie dobrých skutkov a vedel sa podeliť o dary, ktoré mi dávaš. Amen. Teraz povstaňme. Milé deti, bratia a sestry, tešíme sa, ďakujeme nášmu nebeskému Otcovi, že zem vydala svoje plody na našu obživu. Zároveň ho prosme, aby sme oplývali dobrými skutkami a boli štedrí voči všetkým.
Ty si cirkev zasadil ako šľachetnú vinicu. Daj, aby sme vždy zostávali v Kristovi v pravom viniči, ktorý dáva život a plodnosť ratolestia. Ty si dal zem do užívania všetkým ľuďom. Daj, nech majú všetci radosnú účasť na stvorení dobra. Pane, Ty svojou dobrotou naplňaš celý rok. Nech rozmanitosť plodov a krása Tvojich diel privedú k Tebe tých, čo ťa hľadajú. Bože, Ty si stvoril svet a my sa oň máme starať. Požehnávaj ľudí, pracujúcich na poliach a v záhradách, aby odmenou ich práce bola bohatá úroda. Pane, Teba uráča nevďak a ľahostajnosť voči Tvojim dobrodeniam. Naplni naše srdcia vďačnosťou za všetky Tvoje dary. Za pokoj na Ukrajine a Rusku, aby štátnici na oboch stranách hľadali také riešenia, ktoré všetkým prinesú trvalý mier. Nebeský Otče, s radosťou Ti ďakujeme za všetky Tvoje dobrodenia, za chlieb, za úrodu viníc a stromov i za všetku zemskú úrodu a prosíme ťa, aby sme nezabúdali na duchovné bohatstva, ktoré nám ponúkaš ešte vo väčšej miere skrze Krista nášho Pána. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Vypáči na obetu svoje duchu, na chválu a slavu svojho mena, na užitok nám i celej svetej cirkvi.
aby aj v našich srdciach dozrelo ovocie, ktoré bude trvať na veky, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Amen. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz a podriadil si mu všetky divy sveta, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a natchnutý krásou Tvojho diela ustavične Ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto Ťa aj my so všetkými anjelmi chválime a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, ktoré si nebesia i zem Tvojej slávy, hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty pramen všetkej svetosti, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prel, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Syna Ježiša Krista.
Skrze Krista s Kristom a Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa teraz dôverou modlíme k nebeskému Otcovi a spievajme. Otče náš, ktorý si na nebesiach,
Keď postavujú sa kvízky, to je prvý. Thank you.
Modlíme sa. Pane slávenime Eucharistie, ďakovali sme ti za toho ročnú úrodu a prosíme ťa, ako ovocie tejto svätej obety, daruj nám večné dobra svojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána. Milé deti, rodičia, starí rodičia, bratia a sestry, celá táto svätá omša bola veľkým poďakovaním, ako aj sme vyjadrili v modlitbe. A na záver tejto slávnosti bude v tomto kostole, teda požehnáme symbolicky všetku úrodu, ktorá je v našej obci, ktorú nám Boh doprial, všetky tie dobroty, ktoré máme. A takže požehnám to, čo ste pripravili, tie krásne výrobky, teda za ktoré vám patrí aj veľká vďaka, milé deti a starší, ktorí sa pripojili, že ste také pekné veci spravili a že môžeme takto sa radovať, že čo všetko sa z tej úrody dá pekné vytvoriť, nielen spapať. A tak teraz ten obrad požehnaný. Na vzdávanie vďaky Bohu za udelené dobrodenia cirkev prináša predovšetkým eucharistickú obetu, obetu chvály, ktoré tu používa v slavení a rozšíruje však na rozličné hodiny dňa a tým nás pouča, že vždy nám treba zotrvať vo vzdávaní vďaky. Veľkme teda Pána, že nám dobrá zeme znova uštedril v týchto nových plodoch, a ako Abel predložil Bohu z prvotín svojho stáda, tak sa aj my učme prinášať Bohu z prvotín zeme a podeliť sa s nimi s núdznymi bratmi a sestrami, aby sme boli synmi Otca, od ktorého pochádzajú všetky dobré veci na úžitok všetkých. Modlíme sa. Pane Bože náš, stvoriteľ všetkého, Ty prostredníctvom nebeskej rosy a žiernosti zeme neprestávaš dávať hojnosť plodov, vzdávame vďaky Tvojej láskavej velebnosti za pozberané plody a pretože si týmito darmi, ktoré sme prijali z Tvojej dobrotivosti, splnil túžbu svojich veriacich, nech bez konca chvália Tvoje milosrdenstvo. A nekráčajú uprostred časných dobier tak, aby vždy vyhľadávali večné skrze Krista nášho Pána. Amen. A teraz pokropím tieto dary, ktoré ste priniesli sem. Keď som prišiel dozadu, skoro som odpadol. No, paráda tam je. Kto to vyrobil? Priznajte sa. Domáci. Bo mená sa tam nenašiel. Všetci. Všetci, dobre. Tak ste šikovní. A teda vám chcem pripomenúť, deti. Nezabudnite, že tak ako príroda nám priniesla úrodu, pretože Pán Boh vložil do všetkých rastlín silu života, tak aj my máme prinášať úrodu, prinášať ovocie a to ovocie nášho života sa volá láska, radosť, pokoj, trpezlivosť, láskavosť, dobrota, vernosť, nežnosť a
a sebaobohatanie. To je to ovocie, ktoré má vyrásť na našich životoch. Tak na to nezabudnite a teraz všetkým dám požehnanie. Pán s vami. Boh pramení každého dobra, nech zúrodní vaše práce, aby ste sa radovali z jeho darov a ustavične ho chválili. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Chodte v mene Boha.